Študentské divadlo Art Academy sa ešte koncom starého roka predstavilo so svojou najnovšou hrou Pacient doktora Freuda. Ani tentokrát svojich priaznivcov nesklamali a tak zožali na premiére v Popradskom dome kultúry obrovský potlesk. Tentokrát sa režisérka divadla Art Academy Táňa Husárová nechala inšpirovať hrou jedného z najznámejších súčasných chorvátskych autorov Mira Garvana. Režisérka tentokrát vymenila veľkovýpravné divadlo za komornejšiu zostavu 3 hercov. Ja som hlavne chcela dať priestor 2 najväčším talentom, teda Jessike Freivoltovej a Tadeášovi Tauchinovi. Oni v predchádzajúcich hrách v angličtine mali také menšie roly a chcela som, aby absolútne dokonale vynikol ich talent. A práve táto hra to ponúkla. Pacient doktora Freuda zachytáva príbeh mladého muža Adolfa, ktorý vyhľadá známeho psychoanalytika s prosbou, aby mu pomohol vyriešiť jeho chlapčenský problém. V hlavných úlohách sa predstavila už spomínaná dvojica ochotníkov Jessika Freivoltová a Tadeáš Tauchin. Tak vlastne ja som vždy hral záporné postavy a bol som s tým spokojný a vlastne teraz som tiež veľmi spokojný s tou postavou a konečne som sa mohol ukázať v najväčšom talente, aký mám. Zistila som, že divadlo mi tak prirástlo k srdcu. Jednoducho, keď týždeň nemôžem ísť na skúšku, tak mi to normálne chýba. Cítim sa v divadle prirodzene. Pomáhajúceho doktora Freuda stvárnil Peter Hančarík, ktorý si rovnako ako jeho hereckí kolegovia zahral už v niekoľkých projektoch Art Academy. Takže toto je už moje 3. predstavenie pod záštitou Art Academy. Čo sa mi na tom veľmi páči, je to, keď môžem sledovať tie výkony mojich kolegov, či už žiakov predtým, alebo teraz už bývalých žiakov, ako na sebe pracujú a neustále rastú. Je to pocit, ktorý hreje. V každej postave som našla kúsok seba. Napríklad teraz som našla v sebe tú takú vášnivú verziu, ktorú veľmi nepreukazujem. V Čarodejniciach zo Salemu som našla zase tú takú hysterickú variantu seba. V Júlii tú nežnejšiu, ktorá už asi možno teraz už ani neexistuje. V poradí už 6. inscenácia tohto študentského projektu sa líši vo výbere autora, žánru a režisérka vymenila aj tragédiu za grotesku a hádam najväčšou zmenou je, že sa poprvýkrát hralo v slovenčine. Chceli by sme trošku preraziť aj na súťažiach, takže prvýkrát ideme s pacientom doktora Freuda na divadelnú súťaž a zatiaľ na Slovensku sú súťaže len v slovenskom jazyku. Ako sa už počas hry ukázalo, koketovanie s rodným jazykom a s komediálnym žánrom sa v hľadisku ujalo. No, ako povedala už naša pani režisérka, je ľahké človeka rozplakať, ale ťažké človeka rozosmiať, takže bolo to ťažké, náročné. Bolo to najťažšie divadlo, aké sme doteraz hrali. Včera sme mali generálku a skoro nikto sa nesmial. Takže dnes ma to maximálne dostalo, že bol standing ovation a že ľudia takto dobre reagovali. Fakt som prekvapená, veľmi príjemne popradským publikom. Prišla som trošku neskôr, ale bolo to perfektné. Super to bolo naozaj, akože nečakala som to, ale bavili sme sa celý čas, sme sa smiali, super. No samozrejme, že nás dokázali rozosmiať a smiali sme sa až tak niekedy, že sme vypadávali z toho balkóna. Ďalšia hra bude ten istý autor, teda Miro Gavran a je to Shakespeare a Elizabeth a dáme to, keďže je to Shakespeare, tak v angličtine je to komédia opäť o 4 hercoch, takže sa tešíme.